Dobrý deň, vítajte. V tomto podcaste sa budeme rozprávať o skutočných príbehoch ľudí, čo to riskli a skúsili hľadať šťastie na druhej strane sveta, alebo aspoň v inom štáte. O živote prvej generácii Slovákov žijúcich v zahraničí. Takže ak zvažuješ vycestovať a začať budovať svoj život od nuly, baví ťa cestovanie a spoznávanie nových miest, ako aj angličtina, pridaj sa k nám. Dnešná epizóda bude s mojou kolegyňou a kamarátkou, ktorá si vybrala Kanadu ako jej nový domov. Žije tu už vyše 20 rokov a ja som veľmi rada, že prijala moje pozvanie a zazdiela svoj príbeh. Vítaj, Alica. Ahoj, Alica. Ahoj, Tada. Keď som ťa pozývala na tento podcast, si ma tak neutrálne odbila, že nevieš, či by si bola dobrý fit na tento podcast, ale ja som ti hneď povedala, že teda by si bola práve že veľmi vynikajúci host. Tak som ti chcela poďakovať, že si prijala moje pozvanie. A chcem hneď takto na začiatok sa ťa spýtať, ako si si vlastne ty vybudovala vzťah tej angličtine. No, ja som trošku staršia generácia ako ty, takže ja som na škole začínala ešte s ruštinou. Ja som už bola v podstate na strednej škole, keď bola revolúcia, takže to tam chvíľu trvalo, kým vôbec nabehla nejaká angličtina. V podstate potom my sme mali angličtinu na strednej škole, aj som z nej akože maturovala na jednotku, podotýkam. Ale vieš, čo to bolo úplne také základné, že maturita bola asi o tom, že nám dali naštudovať nejakých 20 rôznych tém, čo nám akože napísali, čo tam máme hovoriť, no sme si jednu vyťahli a sme ju tam odrecitovali a to bolo všetko. No. Takže asi s takouto angličtinou som išla potom na vysokú. Na vysokej sme mali angličtinu, ale takú viac technickú, že viac menej žiadna konverzácia, alebo skoro žiadna konverzácia a iba gramatika. No ja som študovala chemiu na chemicko-technologickej v Bratislave. A takže tá angličtina bola potom hlavne neskôr tak smerovaná viac na tú chemickú angličtinu. A teda išla ti? Alebo ani nie? No, v rámci toho, čo nás učili, tak mi to išlo, vieš, akože nedá sa povedať, že by som bola schopná konverzovať v tom čase v angličtine, ale zadané učivo som zvládla asi tak. Chcem sa spýtať, ty si asi používala slovníky ako tú knižku však, pretože aha, nám hej, hej. Teda internet, aspoň ja neviem teda do jakej ideme, ale ja som tiež teda tak študovala normálne, že som mala slovník, musela som si vyhľadať slovníku, potom... No jasné, jasné, hej. Takže to bola až teda chémia, to akože kvôli dole. Mala si také nejaké zájazdy, ja neviem, že ste išli niekam... A tam ste vlastne mohli ako keby všetci z toho odboru ako keby komunikovať v tej angličtine, alebo také si ty nezažila? Nie, nemala som nič také, akože boli konferencie, alebo také zhromaždenia, také technické, ale tie boli väčšinou v slovenčine, že nechodili sme nikde ďaleko. Lebo poprvé, vieš, katedra na to nemala peniaze a keď už niekoho poslali, tak poslali profesorov, nie študentov. No, však ako vždy. Ináč ja ťa mám za takú ženu do koča aj do voza. A mi sa to strašne na tebe páči, že si taká dosť flegmatická, ale v tom najlepšom možnom úkle slova. Vieš, napríklad ty nelamentuješ. Ty proste, prečo, veď ideme, uvidíme. A mi sa táto let's go and do it, to je, ja to na tebe proste milujem. A chcela som si ťa spýtať, lebo mňa sa vždy pýtali, keď som prišla sem do Toronta, prečo som si vlastne vybrala Kanadu. A ja už mám takú nazvyčenú odpoveď, že však ja akože odisla milujem Amozodoleného tomu, videla som ten seriál miliónkrát, milión jazykov, čítala som knižky, takže pre mňa tá láska vlastne k tej Anne zo Zeleného domu, k tomu krásnemu ostrovu princa Edwarda, takže ja proste toto je tá moja Kanada pre mňa, ako som si ja vlastne vysnívala Kanadu, ale chcela by som vedieť, ty si si ako vlastne vybrala tú Kanadu, keďže ja už som na začiatku spomínala dnešným poslucháčom teda, že budeme sa rozprávať o Kanade. No ja som v podstate v živote neplánovala prísť do Kanady.
Ja som si akože žila svoj život na vysokej škole, v podstate potom som skončila vysokú, začala som robiť doktorantúru a ja som si tam v podstate žila, nikdy som neplánovala odísť žiť niekde do zahraničia vôbec, nie to ešte Kanada, v Kanade som vedela, že aha, zima a nič viacej no, a hokej. Myslela, že mám tak do zimu ako ja. No. Zima ako zima. Zima ako zima. Ale v podstate, čo sa stalo, že som sa zalúbila. No. A zalúbila som sa do chlapca, ktorý bol Slovák, ale žil v Kanade. No a tak my sme si tak písto, v podstate najprv sme si písali iba ako kamaráti, celku dlho. Ako si píšu kamaráti, povedz mi. Ale myslím ako, že... Kamaráti, čiže asi ste sa rozprávali o chémii v úvodzovkách. Ale nie, vôbec nie o chémii, ale skôr ako o tom, čo robíme v každodennom živote a ako sa máme, ale nič také, nič romantické sa nedialo. A teba to zaujalo, to, ten fakt teda, že on je v tej Kanade, alebo si to skôr tak si povedala v hlave, že však on sa môže vrátiť a môžeme byť na Slovensku? No nie, ja som práve, že ja som v tom čase nechcela žiaden vzťah. Ja som si... Ja si nezažila tie časy, keď fičala zoznamka a také tieto prvé slovenské internetové zoznamovacie portály. Ja si sa pamätám, že mi furt písali, nech pošlem fotku. Takže to tak aj povedala, že toto není pre mňa. No. Predpokladám, že to nebolo len tak, že on ti povedal, poď do Kanady. Áno, ja proste chcela by som vedieť, že... Na čím si uvažovala, či si vôbec riešila veci, ja neviem, či si musela riešiť víza, či si musela riešiť také tie veci, že no a čo keď vám to nevíde, vieš? Ja som sa najprv prišla sem do Kanady pozrieť, len tak akože nezáväzne, ešte predtým, ako sme sa vôbec zasnúbili, alebo hovorili o tom, že či sa idem sťahovať tam, alebo niečo také. Lebo ja som vedela, že on sa nebude sťahovať naspäť na Slovensko. Takže ja som jedno leto prišla sem, som tu strávila čo aj asi zo 6 týždňov, alebo tak nejak. A potom o niekoľko mesiacov neskôr ma požiadal o ruku, takže sme sa akože zasnúbili a potom sme išli vybavovať víza pre mňa. Ale keďže on tu už bol, mal prácu a všetko, takže ja som sem prišla ako family member, ako člen rodiny. A takže on bol za mňa akoby finančne zodpovedný. Zodpovedný, áno. Takže tým pádom moje vybavovačky boli oveľa zjednodušené. Oveľa viac jednodušené v porovnaní napríklad s tebou, čím si ty musela prejsť. Takže vtedy ja som si v podstate iba išla do Viedne, požiadala som si o víza a pozvali ma na interview a potom sme len čakali. No. A pýtať, že čo také interview spočívalo? Napríklad takéto som nikdy nezažila, nikdy som nepočula o niekom, kto by išiel na interview do Viedne. Čo sa ťa tam pýtajú? Či naozaj si teda akože po vzťahu, či sa naozaj poznáte, predpokladám teda, či nie? Úplne mimo som trafila? Ja si už až tak moc nepamätám presne, čo to bolo, lebo to bolo rok 2000, ti poviem. Takže to už je 23 rokov dozadu. Dobre. Takže, ale bolo, myslím, že tam bolo niečo také, že ako sme sa spoznali, ako dlho sme spolu a že čo tam plánujem robiť alebo kde plánujeme bývať a také veci, ale nebolo to nič také hrozné. A teda aké boli plány? Presne, toto všetko sú tie otázky, ktoré sa ťa chcem spýtať, takže poprosím odpoveď. Takže v podstate potom sme sa mi rozhodli, že sa ideme zobrať. Ešte kým som bola na Slovensku, tak sme sa na Slovensku vzali a dali sme im vedieť, že už nie som iba akože snúbenica, ale už sme zobratí, že sme manželia. Sme im tam len odniesli kópiu sobášneho listu a potom do takého, myslím, že do 2 mesiacov mi už prišli schválené víza, akože PR, ako permanent resident. Bolo rýchle. To bolo celku rýchle. Takže ja som potom už len podokončovala, čo som mala na škole a o pár mesiacov som cestovala do Kanady. Pekne.
pekné. Môžem sa spýtať, teda nemusíš odpovedať, lebo viem, že niektorí chcú byť taký viac anonymní. Kde ste teda prvýkrát žili? V ktorom meste ste sa teda usadili, keď ste teda iba prišli? No, my sme bývali v Burlingtone, čo je asi tak, koľko to je, 50 km od Toronta. Asi hodinka, tak, no. Tak asi, hej. A to som mal len taký byčík, malý jednoizbový, ako jednospálňový, čiže na slovenské pomery dvojizbový. A čo sme si prenajímali. A potom, keď sme prišli, tak ja som začala chodiť za pár mesiacov na angličtinu, na tie ESL kurzy. Oho, ty si mala to šťastie, teda vidíš to, lebo ja vlastne som mala na toto nárok, až keď som už dostala teda PR, čo som, to bolo po 5 rokoch, tak som sa tak akože pousmiala, že teraz mi to už je na nič. No ja ale viem, lebo... Ale som dúfala, že by teda bola tá možnosť aj pre mňa, teda predtým, to by bolo super. A tá, čo som išla povedať, že nám všetci, my keď sme sa pýtali, že ako je najlepšie ísť do Kanady, tak vtedy nám všetci odporúčali, aspoň v tom čase, že lepšie je si vybaviť tieto permanent resident víza ešte zo Slovenska. Lebo že aj z Kanady je to oveľa ťažšie, tak ako si to robila ty. Neviem, pravdepodobne sa to všetko zmenilo odvtedy, ale vtedy to bolo takto. No v podstate my, už tá moja generácia, teda ja som začala riešiť Kanadu v 2015, čiže 15 rokov po tebe. A vlastne jediný možný spôsob, ako vycestovať, bolo, že si išla študovať. Študentské víza si mala v podstate do 3 mesiacov vybavené, zaplatené. Musíš napísať list, klamať v ňom, že tu nikdy nechce dostať. Potom ideš do školy, ktorá je strašne drahá, študuješ tam niečo, čo už dávno ovládaš, len teda v tom druhom cudzom jazyku. Pre mňa to bola úplná strata peňazí aj teda toho času, ale je pravda, že som potom vďaka tej škole teda nabrala takú väčšiu odvahu. Za to tá škola ti dá veľa, čo sa týka teda jazyku, to nemôžem. To by som klamala, keď poviem, že nie. No a potom jediný dôvod, ako ty vieš dostať vlastne work permit, je vlastne, že musíš požiadať a zúčastniť sa takého poolu, čiže vlastne predpokladám, že ešte stále to tak je, lebo vlastne tam iba požiadaš, že máš záujem sa zapojiť, aby si dostala tie víza. A ty potom vlastne iba čakáš. Čakáš. Niekto je vyžrebovaný hneď, niekto o rok, niekto o dva. Je to podľa mňa strašne nefér, ale akože OK. Ináč je to na tej báze ako vlastne Green Card v Amerike, čo som sa rozprávala s kamarátkou minule. No a vlastne, áno, čiže ten priemerný čas čakania na víza sú minimálne, ja som to mala 2 roky, s tým, že ja som 5 rokov nevedela, či tu budem môcť ostať. Proste to bolo never ending, to stále nejaké tlačivo som vypisovala. To bolo niečo hrozné. No a potom ešte vlastne, akým som nedostala ten certifikát, že som teda občanom Kanady, ja som im proste neverila. Ja som čakala do dňa, kedy mi to konečne priposlali poštou a teda som si vydýchla tento rok. Ale hej, no, takže ešte to som chcela ináč povedať, dobre, že si to načítla. Keď niekto teda chce ísť fakt do tej Kanady, predpokladám teda, že už sú v tom púle, a keby náhodou, neviem, či teda vedia, tak vlastne Slováci môžu mať 2 slovenské pasy, môžeš mať. Čiže mne toto asi tiež pomohlo, lebo som mala vlastne 2 pasy a viem, že kým som bola tu, tak ja som potom nakoniec dostala ako keby 2 prihlášky na obidva pasy po 2 rokoch. Čiže ja keď som končila študentské víza, nepredložili mi, lebo som nemala rok experience, lebo nemôžeš robiť vlastne full time, keď máš iba študentské víza, takže mi to na zamietli. Plakala som, išla som domov a keď som prišla domov, tak do mesiaca som už mala vlastne study and work. Takže to bolo veľmi, nie, work and holiday, prepač. Takže držím všetkým palce, len to som tým chcela povedať. A teda asi sme si tým, každý si prešiel takým tým dlhým čakaním. Ale ty si mala také iné čakanie, tak aspoň to bolo také fajn. A ešte mi teraz povedz, už si v tej Kanade, chodíš na tú angličtinu, ide ti tá angličtina, alebo si hovoríš, ja nič neviem? No, ako som ti hovorila, že v podstate ja som vedela písanú angličtinu aj nejakú tú gramatiku. Ja som dokonca musela publikovať nejaké články v angličtine, ako technické, ale som bola úplne vyhúkaná z toho, keď som prišla sem. Samozrejme, niekto na teba hovorí slovom a na nich čumíš ako puk. Ale
Tým mi pomohla tá ESL angličtina, že tam sme mali takú učiteľku, ktorá nám hovorí, nestarajte sa o to, či rozprávate správnou gramatikou, či používate správne slova alebo správne výrazy, len hovorte, hovorte. V podstate ona sa, lebo väčšina ľudí je takýchto, že oni sa niečo naučia, ale každý sa bojí rozprávať. A táto učiteľka nám nás tak povzbudzovala úplne super, že aby sme sa vôbec nebali rozprávať. A myslím si, že Kanada je týmto fajn, že ľudia v Kanade sú zvyknutí na to, že je tu strašne veľa prisťahovalcov, aj keď rozpráva človek so zlou gramatikou, tak sa mu snaží, tak sa ho snažia pochopiť, snažia sa zistiť, čo po nich vlastne chce. Toto je veľká pravda, lebo ja keď som ináč bola na tej škole, mne nikdy neopravovali gramatiku, ja som z toho bola úplne nešťastná, ja som sa tak tešila, že dobre, budem chodiť do tej školy, že teda aspoň teda mi opravia angličtinu, že sa lepšie naučím, no nič, nikto mi nikdy neopravoval angličtinu a najviac ma bavilo, keď som sa spýtala, že odkiaľ mám vedieť, či to má byť has been alebo did, alebo vieš proste, že keď sa pýtala nejaký čas, oni tak na mňa furt pozreli, a ona, oni nechápali, čo sa ich pýtam a potom ja som sa vlastne spätne naučila, že vlastne normálny Kanaďan, Američan, oni sa neučia tú angličtinu tak ako my, oni sa neučia časy, oni sa neučia proste nič toho, čo my sa tam drvíme 4, 5, 8, 10 rokov v škole, oni sa tú angličtinu tak neučia. A preto naozaj odporúčam, keď sa chceš naučiť jazyk, musíš ísť proste von do sveta a rozprávať, rozprávať, rozprávať. Ja si pamätám, že a už som bola teda v škole a ja som teda išla na môj prvý pohovor, vieš. A ja som takovala, že veď ja neviem, čo povedať. Vieš, ja som mala dokonalé rezume, ja som mala veľmi dobrú prax už vlastne na Slovensku, vyšparkované, išla som a ja som si normálne tak hovala, že bože, veď tak, keď sa ma neviem, čo spýta, ja nič nebudem vedieť povedať, čo je, ja poviem čo, čo úplne panika, stres. A naozaj ja som naozaj podľa mňa dostala tú robotu len preto, že ja som mala veľmi dobré aj referenčné listy, strašne som sa tvárila, že som iba hamblivá a ja som nielen hamblivá, ale ešte introvert, takže pre mňa to bolo hrozné. A iba som sa tak usmievala, vieš, taký ten pocit, keď zješ niečo veľmi štiplavé a teraz, oh my god, už nech ma pustia, vieš, úplne som, to bolo niečo hrozné. Ale teda dostala som e-mail asi o 2 týždne, že ma prijali. Ale ja som tie začiatky tu ako ten newcomer, vieš, to je to veľmi ťažké podľa mňa. Ja som žiadnu takú podporu nemala ani teda, vy si už to mali iné, preto to teraz sa vlastne sa k tomu chcem nejak dostať. Ty si pociťovala, že teda okrem teda toho, že si mohla chodiť zadarmo na angličtinu, mali ste ako pár nejaké, vieš, niečo extra, niečo special? Nemali sme nič, lebo v podstate my sme si nemohli žiadať o žiadnu podporu, alebo keďže môj manžel sa za mňa akože zaručil finančne, tak vieš, žiadne akoby nezamestnanecké alebo materská alebo niečo také, takže nič také. Takže v podstate okrem tej angličtiny človek je viac menej nechaný na seba, alebo ak má nejakých známych alebo kamarátov alebo tak. Ale my sme tu nemali žiadnu rodinu ani nikoho takého, tak my sme boli len sami na seba odkazaní. Zaujímavé. Ináč, ja som asi ešte nikdy nepočula od nikoho tu v Kanade, že by im teda Kanada pomohla. A my sa sem všetci hrnieme. No akože ja nechápem. Takže ja ináč takto ešte to tiež vnímam, lebo hovorím, už keď som dostala PR, čiže po 5 rokoch, čo som tu bola, vtedy mi začali núkať tiež ako tebe, vieš, že môžete chodiť, môžete ísť na francúzštinu, na angličtinu. Hovorím, už mi je to na nič. Keď som to najviac potrebovala, ten prvý rok, som to akože naozaj najviac aj využila, vtedy mi to vlastne nebolo dopriate, tak som bola taká sklamaná. No. A spomínala si teda, že rodina tam nebola. Ako často sa vidíte, ako často chodia, ako často chodíte vy za nimi, predpokladám, že chodíte? No, zo začiatku sme chodili viacej, keď sme boli sami, alebo keď boli deti malé, tak tady to bolo aj lacnejšie, ale potom už ako chodili, začali chodiť viac do školy a prestali mať viac menej záujem o chodení na Slovensko, tak v podstate menej. Naposledy som bola 2019, odtedy sme neboli vôbec. No, tak to všetci asi neboli 2019 no. Pred covidom však. No, ale zase napríklad, keď bola naša staršia dcera, keď bola malá, ona išla prvýkrát na Slovensko ako 6-mesačná. Wow. A potom do 2 rokov bola aspoň 3 razy.
Ináč aj tá cena ináč tých leteniek, ja teda hovorím zo svojej skúsenosti, takže ja sa snažím chodiť domov každý rok, alebo som teda raz do roka, ale teda to akože, ja si pamätám, 2015-16 to bolo také, že 500 eur letenka. Uh-huh, presne, presne. Ja chodím taký, ja si kúpim len letenky priame, ktoré letia vlastne Toronto v jeden, no a teraz sa po 1200 eur nedostaneš. Uh-huh. To sú také pálky, že ja neviem, pre koho predávajú tie letenky. To je hrozné. A vieš o tom, že vlastne zo Slovenska, keď letíš, čiže keď si dáš Viedeň Toronto opačne, tak je to lacnejšie? Ja proste tomu neverím, ale kamarátka má prísť, takže práve preto viem, že to stojí, stalo to 600, no ale ja som išla domov toto tento rok a bolo to 1200. Dvakrát toľko som platila za proste letenku, to je niečo hrozné. Hrozné. No, to je. Takže ešte ste potom vynásob krát 4, vieš, akože ak letí celá rodina. Ja som úplne zabudla. Takže to není až také. Prepáč, to ani nechcem, to len som ani nelietala vôbec, takže to mi na to ani nenapadlo, že krát 4, takže... Uh-huh. A vieš čo, ináč, musím sa priznať, že mám teda Instagram a ja som úplne nadšená z neho, že ľudia teda pekne sa naň prihlasujú a mám teda dosť veľa už followerov, čo ja som ani nečakala, že tak rýchlo ich budem mať. A sú strašne zlatí, lebo mi fakt posielajú, reagujú mi na veci. A ja vlastne som vedela teda, že budeme dneska natáčať, teda nahrávať. Tak som ich požiadala, či náhodou teda nemám na teba otázku. A prišlo zo pár veľmi pekných otázok, tak by som chcela prečítať aspoň zo pár. Dúfam, že to bude OK. Takže prvá otázka znie, ktorá provincia je podľa vás cenovo najprístupnejšia, predpokladám cenovo. Keďže ja som tú otázku videla, ja som si keď urobila poznámku, tak budem asi prvá odpovedať, aby si si to zatiaľ mohla rozmyslieť, dobre? Uh-huh. Takže ja som, pre mňa, podľa mňa cenovo najlepšia je Alberta, čiže Calgary, ja som tam bola asi pred 2 rokmi. Veľmi sa mi páčilo, pretože ja milujem Banff, ja milujem hiking a tieto veci. A veď zadarmo, skoro som povedala, že zadarmo bývanie. Majú tam oveľa lacnejšie renty, čiže keď to porovnám s Torontom, majú polovicu lacnejšie. Aj kúpa domov je lacnejšie, je tam lacnejší benzín, platíš nižšie dane, čiže keď zarábáš, máš vlastne viac peniaz, ako keby, keď teda žiješ v tom Toronte. Ale keď som tam teda bola, mne bolo teda povedané, že každý jeden rok sú tam ohne, čo je vlastne v British Columbia, čo majú tie ohne a ten smog vlastne ide až dole do Banff. A vlastne som sa tak nad tým zamyslela, že každý jeden rok by mi 2 mesiace tam takto smrdelo, tak som si povedala, že A tiež ma odradilo teda, že nebola tam možnosť teda priamého letu. Čiže keď ideš už z toho západného pobrežia, tak aspoň minimálne teda 2 lety to máš určite domov. A to už, čím som staršia, ja som taká pokazená, mne sa proste nechce už lietať také dlhé vzdialenosti. Takže toto bolo také moje. A čo by si napríklad ty tak podľa teba, čo je také dostupné? Napríklad domu, tak by som povedala, že možno tie atlantické provincie ako New Brunswick alebo Nova Scotia, ale zase tam je problém v tom, že tam je všetko ostatné drahšie, že tam sú vyššie dane a potraviny sú tam drahšie, lebo väčšina sa musí dovážať cez pol Kanady od niekiaľ. A zima. Ale vieš čo, v Alberte je horšia zima. Podľa mňa určite. Podľa mňa taký New Brunswick je počasím bližší k Slovensku, že nie sú tam až takéto treskuce zimy, akože minus 30, minus 40, ako v Alberte. Ja som bola v Halifaxe, ale to som tam bola v lete. A teda ja som prekvapená, že hovorí, že tá oblasť teda, že by mohla byť cenovo dostupnejšia, lebo ja hovorím, nepozerala som, lebo nemám peniaze, tak nebudem pozerať, nebudem si ubližovať, ale dobre, treba si to asi naštudovať, lebo nevedela som, že toto by mohlo taký dobrý nápad byť. Len tam je zase tiež aj asi menej možností na prácu, ale zase na druhej strane, ak niekto robí z domu, alebo môže robiť cez internet, tak internet je skoro všade, takže to by nemal byť problém v súčasnosti. No a druhá otázka je určite iba na teba, lebo sa ma pýta, teraz sa ťa pýtajú, ako sa rozprávate doma? No, s deťmi po anglicky, lebo sme vzdali boj s nutením ich učiť sa slovenčinu a to sme ich akože ozaj
drillovali a kupovali knižky a nutili ich písať a zapisovali ich na rôzne lekcie. Ale myslím si, že deti, ak nemajú kamarátov alebo niekoho vo svojom veku, s kým sa musia rozprávať po slovensky, tak v podstate je to viac menej marný boj. A my sa rozprávame tak na poli, polo slovensky, polo anglicky. No tak to už sa aj patrí po tých 20 rokoch. A myslíš, že by rozumeli tvoje deti, keby som sa tam začala s tebou rozprávať po slovensky? Či by teda pochopili? No moja dcera, ktorá je staršia, ona by rozumela určite, lebo ju sme poslali na pol roka do školy na Slovensko. Takže ona v podstate myslím si, že rozumie všetko alebo väčšinu, aj keď rozpráva v celku lámano, aj potom pol roku. Lebo my keby sme ju dali na bilingválne gymnázium, takže tam sa s ňou asi veľa detí snažilo rozprávať po anglicky, aby si zlepšili svoju angličtinu. To je jasné. Takže nebola až tak veľmi nutená, ale žila, alebo v podstate bývala u starých rodičov a tí nevedia po anglicky, takže s nimi sa musela po slovensky rozprávať. No tak ju potom budem musieť zavolať na tú druhú generáciu, ktorú teda plánujem ako druhú season, tak plánujem vlastne presne takto, že deti, ktoré teda už sa narodili v cudzine, čiže vedia skôr tú angličtinu, ale teda, že či ešte vedia ten materinský jazyk tých rodičov. Takže to by bolo celkom zaujímavé, takže týmto sa pozývam, teda ju pozývam. Dobre, povieme. No a môj syn, ktorý je mladší, tak myslím si, že rozumie viacej ako tvrdí, že rozumie, lebo keď sa ho niečo spýtame, tak sa tvári, že nerozumie. Ale keď len tak nezáväzne počúva, o čom sa rozprávame, tak si myslím, že rozumie. Ale hovoriť nebude ani za nič. Ale to ináč dobre na to ide, vieš, tak to, keď náhodou niečo od neho potrebuješ, tak sa bude tvariť, že akože, čo, neviem. A treba si dávať pred ním teda veľký pozor, no tak to sa mi ľúbi. Ináč, ono podľa mňa, ty máš taký ukážkový príbeh, taký ten, vieš, takéto love story, niečo na štýl toho I got you a mail. Mňa to hneď napadlo, keď si mi to ináč rozprávala dneska. Takže to sa mi veľmi páčilo. A teda ja som sa chcela takto ešte tak k záveru spýtať, či si tu šťastná. Myslím, že hej. To bolo veľmi krátke, takže musím viac dobre, tak čo ti? No. Takže, či, vieš, tak som to skôr myslela, že napríklad uvažujete nad tým, že by ste sa chceli vrátiť domov, alebo či niekedy mávaš také chvíľky, že či to bolo dobré rozhodnutie, alebo si vieš, že si spokojná, tu chceš ostať, tu aj ostanete. No určite boli také chvíľky, keď sme akože si mysleli, že alebo keď som chcela byť na Slovensku, hlavne keď napríklad, povedzme, že boli nejaké rodinné oslavy, vieš, že napríklad niekto mal nejaké výročie, alebo bola nejaká svadba, a všetci sa zišli a vtedy mi bolo tak ľúto, že my tam nie sme. Alebo takisto, keď napríklad niekto z rodiny mi potreboval s niečím pomôcť a ty by si chcela pomôcť, ale nedá sa, lebo v podstate tam nie si, takže nedá sa ísť tam fyzicky a pomôcť im nejako. Okay. Takže to sú také veci a či by sme sa vrátili na Slovensku, my sme jeden. A ak vás zaujíma, či Alica ešte zvažuje návrat na Slovensko a čo odporúča vám, čo sa chystáte do Kanady, vypočujte si túto časť v plnej verzii na Spotify. Ďalšie tipy z tohoto rozhovoru budem zdieľať na mojich sociálnych sieťach ako Instagram, TikTok. Poprosím vás, ak máte nejaké otázky, určite mi pošlite priamu správu na Instagram. Budem veľmi rada. Ešte vám prajem krásny zvyšok dňa a ďakujem za počúvanie a zdieľanie.